Mediálna zóna. Spoločná zóna stretávania firiem značiek v mediálnom priestore na podporu svojho osobného imidž. Rýchle a dostupné informácie na jednom mieste. Reklamný priestor v komerčných, celoplošných a regionálnych médiách. Výroba TV a rádiových spotov a následné nasadenie v masmédiách. Promovanie firiem značiek na spoločenských, firemných a športových akciách. Sprostredkovanie partnerskej a multimediálnej spolupráce. Mediálna zóna. Zóna, do ktorej patríte. www.medialnazona.sk.